Počítaj si v hlave 3 a začni strihať. Prečo si prestal? Nechceš najprv pánkovi zo strih? Najskôr ti zoberám boky a stretí nechám. Vy ste tam vlastne taká boli celkom dojatá. Čo sa stalo? No tak myslím, že pre dievča je vždycky zložité alebo aj ťažké, keď stratí vlasy. Aj pre všetky deti, ktoré sú choré, tak podľa mňa je to veľmi ťažké. A ja som si tým naozaj teda prešla. Prešla som si tým pred kamerou, priamo pred kamerou. Taký ten moment zlomu došiel, keď som sa videla v zrkadle. A vtedy som naozaj začala plakať, aj proste to ma to dojímalo. A keď som to videla, že ako to teda je natočené, že reálne tie slzy boli pravé, tak bol to veľmi zvláštny pocit, že vlastne som videla seba, ako strácam vlastne vlasy, ktoré vlastne už nemám a už som si na to zvykla a už som s tým stotožnená, ale vlastne ako keby sa mi to znova odohralo v hlave a znova som to proste videla pred sebou živé, takže... Videli ste aj cez situáciu tých iných detí alebo pacientov? Určite áno. Sama mám kamarátku, ktorá teda prišla o vlasy a pamätám si, jak stále nosila čapice, čo teraz som dosť dlho robievala ja, pretože nemať vlasy ako dievča je, ale aj ako chalan, je veľmi zložité. Podľa mňa je to, vlasy robia človeka. Ste porozumeli tým pacientom? Áno, áno. A aké to bolo? On sa na to, ten váš herecký kolega nejako špeciálne pripravoval, mal skúsenosť so strojčekom, ako to bolo technicky? A vôbec nie, práve že do poslednej chvíle to bolo také, že mi neostrihajú vlasy. Potom mu dali do ruky strojček a on fakt nevedel, čo s tým robiť. Takže vlastne ho navigovali, keď hovorili mu, jak to má strihať a takto maskerky. Ale inak nemal žiadne skúsenosti, takže vlastne vôbec nevedel, čo robí. O to som sa bala viac ešte. Takže tak. A teda pôvodný plán bol taký, že vám zostane niečo iné? A prečo sa rozhodlo nakoniec? Vy ste súhlasili so strihaním, alebo ako to bolo? Už na začiatku sa preberala otázka strihania, ale ja som si stále hovorila, že to sa nejak zamaskuje. A vlastne asi plán bol toto, určite by mi to nedali úplne do hola, ale vždycky bol plán teda, že ma ostrihajú, čož ja som si nejak nebrala k srdcu. Potom, keď som videla v Simonovej ruke ten strojček, tak som to pochopila.